Spadol z vysokých schodov. Bola to taká hlúpa náhoda, otec sa špikol na schodisku. Hlavne mlč. Nikomu nič nehovor. Mi sa to celé vrátilo, David. A ja som videla, že aj tebe. No dobrá, čo s tým budeš robiť? Ako mám Táňu vyhnať z hlavy? Vy ste včera boli spolu piť? Ja opity nie som. Magdalena Hrnčiarová. Hrnčiarová, určite. Nepozeraj sa tam. Poď, ideme. Nemohli, nie. Poď tam, naskoď. A nemyslite si, že toto nebude mať dohru. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.